Moje meno vítam ťa na kanáli Odpovedá Poirot 2. Dneska mám ďalší autobus, je to Škoda 30 TR Sorka. Je to nízkopodlažný trolejbus, čiže nie autobus, je to trolejbus. Vyrábaný spoločnosťou Škoda Electric. Spolupráci s dovajal Grosserie Sor Limbachy. Skrinia autobusu typu MB12. S modelom 30 TR je odvodený kĺbový voz Škoda T31 TR SOR. Rýchle fakty o ňom. Typ je 30 TR. Výrobcu som hovoril. Vyrobených kusov je 155. Dĺžka je 12 180 mm. 2550 mm je šírka a výška je 3400. Pohotovostná hmotnosť je 10 800 kg, výška podlahy je 360, maximálna rýchlosť tohto autobusu je 70 km za hodinu. Počet miest na sedení je 32 a miest na státe je 68. Motor je Škoda 4ML 3444K/4. Počet a výkon motorov je 1x160 kW. Napájacie napätie je 600 V alebo 750 V. Pomocný diesel agregát je Iveco. Výkon diesel agregátu je 100 kW. História. Prvý voz bol vyrobený v roku 2010. Po vykonaní skúškach v Bratislave bol dodaný do Banskej Bystrici. DPMBB, čiže dopravný podnik mesta Banská Bystrica, objedná celkovo 19 vozov typu 30 TR, ktoré boli dodané do júna 2011. Okrem prvého vozu, ktorý bol dokončený v Plzni, kde aj absolvoval skúšobné jazdy, prvá jazda tu bola uskutočená 4. novembra 2010. Bola elektrická výzbroj do karoserie nainštalovaná až pracovníkmi DPM Banská Bystrica priamo v Banskej Bystrici, čím podnik ušetil až 60% finančných prostriedkov. Ďalších 18 štvordverových vozov TR, 30 TR 102 s pomocnými diesel agregátmi bolo v roku 2011 až 2012 dodaných dopravným podnikom mesta Hradec Králové. Prvý trolejbus číslo 11 bol do Hradca Králové dodaný 9. septembra 2011, pričom už 15. septembra tohto roku bol vypravený do pravidelnej linky prevádzky na linke číslo 3. Ďalších 5 hradeckých vozov prišlo na prelome septembra a oktobra 2011, 6 trolejbusov vrátane dvoch s diesel agregátmi, ktoré sú nasadzované do linky číslo 1 do mestskej časti Kluky, si dopravca prevzal v júni 2012. Ďalej tu je čo ešte také zaujímavé. Na začiatku augustu 2019 podpísal spoločnosť Mestská doprava Marianske Lázne zmluvu na dodanie 8 parciálnych trolejbusov 30 TR. Začiatkom roku 2020 zakúpil dopravný podnik mesta Hradec Králové od výrobcu jeden trolejbus 30 TR a s akumulátormi, ktorý bol v skúšovnej prevádzke v Prahe. Viac informácií. Mestá, ktoré používajú tento autobus, v Česku je to Hradec Králové, Pardubice, Marianske Lázne, Teplice, Zlín, na Slovensku to je Banská Bystrica, Bratislava, Prešov a Žilina. Počet vozov. Hradec Králové 28, Pardubice 22, Marianske Lázne 8, Teplice 8, Zlín, Otrokovice 7, Banská Bystrica 20, Bratislava 50, Prešov 9 a Žilina 7. Prajem ti príjemný zvyšok dňa a čau.